čo skrátne pôjde. Chcem vám prezentovať jeden projekt, ktorý momentálne aj spolu s kolegami vlastne rozbijame v Bratislave. Je to na Slovensku niečo nové, dalo by sa povedať trošku s tým súvisí niečo, po čo sa snažia v Martine. Konkrétne primátor, ktorý tam rozbíja projekt transparentné samosprávy. Participatívny rozpočet súvisí takisto s transparentnosťou a s aktívnym zapájaním vlastne občanov, teda vás všetkých, ktorí tu ste. A my vám vlastne skrátke vlastne nejakým spôsobom ukážeme, aký vlastne mechanizmus participácie je a ak sa vlastne môže zapájať. Ja som tu za občanské združenie Tvorivý rozvoj a zároveň aj útoku, lebo nejakým spôsobom sa snažím manažovať tam aj tam, aby to bolo najviac prepojené, alebo cieľom je v podstate prepojiť to na celom Slovensku a zájsť niekam vopred druhej smerom, že by sa tí občania nejak podporovali v tých projektoch, ktoré budú robiť, učili sa od seba navzájom nejakým spôsobom a ďalej vlastne rozvíjali nielen Slovensku republiku, ale možno aj celkom nejakým spôsobom Európu a tak ďalej a tak ďalej. Takže toľko asi sa na úvod, ja už povie, že sa tu dá rozpozrieť, že je nedoročí, čo je úplne ďalej po občanom. Dobrý deň. Ďakujem, že ste prišli, vypočuť si. Ja sa pokúsim byť v rámci mojej prezentácie veľmi stručný a budem rád, ak strávime viac času rozhovorom, diskusiou alebo niečím podobným, než tým, že by som prednášal nejak dlho. Skôr než prejdem samotné prednášky, tak samozrejme má zmysel, aby sme sa predstavili. Sme tu dvaja z občianskeho združenia Utopie, to je Peter Vitek, ja som Peter Nedroščík. Kúmne skrátke som filozof a psychológ a som členom Utopie rovnako ako Peter od jej začiatku. Možno krátko k tomu, prečo Utopie, lebo na to sa nás pýta veľmi veľa ľudí a tento názor pokladá za bizarný. Utopia, ak to preložíme do slovenčiny, znamená nemiesto. A my sme zakladali občianske združenie predovšetkým preto, lebo sme boli veľmi nespokojní miestom, až nájdovaní na to, ako funguje verejný život, ako funguje politický život. A dali sme sa dokopy s tým, že sme si sformulovali istú predstavu o tom, ako by spoločnosť podľa nás mala vyzerať. A tá predstava volala, respektíve zhodli sme sa na tom, že by malo ísť o čo najširšiu možno demokraciu, o čo najslobodnejšiu spoločnosť pre každého človeka, ktorý v nej žije. A druhým dôvodom, a teda v konečnom dôsledku tá utopia pre nás znamená tú predstavu tej slobodnej spoločnosti, ktorej sme presvedčení, že tak úplne nežijeme. Druhý dôležitý moment, prečo utopia, je, že využívame veľmi veľa IT technológie a bez vlastne internetu a bez IT technológií, tak ako ukážem v prezentácii, by realizácia vlastne participatívneho rozpočtu to v našich podmienkach bola len veľmi ťažko možná. Participatívny rozpočet sa realizuje aj bez IT technológií, predovšetkým v krajinách Latinskej Ameriky, ale tuto sme sa rozhodli využiť všetky možnosti vlastne open source technológií a IT technológií na to, aby sme mohli informácie, občiansku prax, občianske aktivity vytvárať nejakšie vtedy, ktoré by mohli výrazne napomôcť vlastne procesu výkonu samosprávy a samosprávnej moci. Takže moja prednáška bude vlastne o participatívnom rozpočte. Rozdielil by som ju vlastne na 4 časti. Poviem skrátka, kde participatívny rozpočet vznikol, o čom asi to je. Potom by som porozprával o štruktúre participatívneho rozpočtu, o procesoch participatívneho rozpočtu a na záver by som sa pomenoval vlastne širšiemu kontextu, ktorý už veľmi skrátka naznačil a my sme sa pomenovali o participatívnej strane. Participatívny rozpočet. Zrejme máte zhruba predstavu, čo by ste vlastne o to, akým spôsobom, alebo teda, že existuje spôsob, na základe ktorého sa popri našich zastupiteľov, ktorých si v rámci zastupiteľskej demokracie volíme. Raz za 4 roky, akým spôsobom by sme sa my ako občania mohli vlastne zapájať do toho, ako sa mohli opätovne redistribuovať, ako sa bude rozdielovať, ako sa bude rozdielovať mestský rozpočet. Možností je niekoľko.
samotného balíku participatívneho štátneho rozpočtu je to rôzne. Od vlastne menších čiastok, povedzme toho 1% až po 100% rozdeľovania občanov, ktorí na základe štruktúry participatívneho rozpočtu predkladajú svoje rozhodnutia zastupiteľom, ktorí vlastne úlohu je schváliť to a vykonávať do istej miery. Participatívny rozpočet je dnes už agendou vlastne OSN. Existuje aj špecializovaná agentúra OSN, ktorá sa venuje samotnej problematike participatívneho rozpočtu. A tie dva základné pojmy, ktoré sú veľmi dôležité pre participatívny rozpočet v kontexte OSN, je dobre spravované mesto a transparentná samospráva. Prvý participatívny rozpočet vznikol v Brazílii v roku 1989. Brazília, teda Porto Alegre, je to mesto Porto Alegre a Porto Alegre má 1,5 milióna obyvateľov. Za tých viac než 20 rokov, v niekoľkých periódach, niekoľko rokov, samotní občania rozdelili 100% balík mestského rozpočtu. Tie podmienky a kontexty v Latinskej Amerike sú samozrejme iné, aké teda povedať, že samotné Porto Alegre a vlastne štát, spolkový štát, kde sa Porto Alegre nachádza, je vlastne s ekonomické asi najlepšie situované regióny. V súčasnosti funguje participatívny rozpočet aj z Európy. Funguje predovšetkým v krajinách, ako je Nemecko, Francúzsko a Portugalsko, pričom v Portugalsku funguje participatívny rozpočet priamo v hlavnom meste, teda by sa môže. Keďže ide o demokratické nástroj, participatívny rozpočet má základnú štruktúru, má základné mechanizmy, ale je veľmi rôznorodý. Líši sa medzi jednotlivými krajinami, napríklad v Nemecku má konzultatívny charakter, ale vo Francúzsku, v Portugalsku je to vlastne upravené aj základnými normami. Takže participatívne štruktúry fungujú spolu a kooperujú na základe zákonodárnych úprav priamo vlastne so zastupiteľskými štruktúrami. Participatívny rozpočet sa teda líši na základe štruktúr a mechanizmov a na základe právneho rámca. Čiže existujú štáty, kde je to priamo zákonodárnou iniciatívou zakotvené aj na štátnej úrovni, že existuje možnosť participatívnych štruktúr, ktoré môžu samospráva doplňať zastupiteľské štruktúry, a takisto existujú aj krajiny, ktoré v samotnom Porto Alegre neexistuje žiadna zákonodárna úprava. Ale tá štruktúra participatívneho rozpočtu so zastúpením občanov je tak silná, že keď predkladajú návrhy zastupiteľstvu, to zastupiteľstvo schváli. Ideme štruktúra a mechanizmy. Štruktúra participatívneho rozpočtu. Budem hovoriť vlastne teraz o najkomplexnejšom modele, ktoré existuje. Existujú aj jednoduchšie modely. Ten najkomplexnejší model štruktúry participatívneho rozpočtu je tri základné sektory. Tie sektory existujú aj dnes, len dnes neexistuje v rámci zastupiteľskej demokracie právny rámec, informačný rámec, ani komunikačný rámec, ktorý by tieto tri jednotlivé sektory spájali. Ide o sektor občiansky, sektor politický a sektor podnikateľský. V občianskom sektore jednoducho vystupujú v zastupiteľskej demokracii vlastne občania ako voliči. V politickom sektore máme exekutívu, máme zastupiteľstvo a jednotlivé politické strany. A v podnikateľskom vlastne sektore fungujú firmy a jednotlivé záujmové skupiny, respektíve politické štruktúry. Ak štruktúra participatívneho rozpočtu funguje, tak keď si zoberieme ten stredný kruh, tak to znamená si toľko, že jednotlivé kroky, návrhy, postupy, dáta, informácie a všetko ostatné sa zlieva v tom kruhu. Takže keď si to predstavíme dnes, ja zoberiem ako príklad Bratislavu, pretože Bratislava je tým, že je hlavné mesto špecifická,
a tých logistických štruktúr a záujmových štruktúr je tam oveľa viac, ako je to aj inde na Slovensku. Klasický podnikateľ, klasický poslanec mestského zastupiteľstva v Bratislave prichádza najčastejšie do kontaktu so záujmovými a logistickými skupinami, až na druhom mieste s občianskými štruktúrami. Vyzerá to asi tak. Príde logista, donesie nejaký návrh, vo väčšine prípadov vlastne už aj pripravený ako zákonodárna iniciatíva, to znamená ako nejaké uzákonenie vlastne v rámci samosprávy, bez toho, aby o tom ktokoľvek vedel. Prechádza to vlastne cez zastupiteľstvo a až v momente, keď sa to dostáva na rokovanie zastupiteľstva, sa o tom dozvedá občiansky sektor. Takže je informovaný politický sektor a podnikateľský sektor a v tom momente, keď sa to objaví na zastupiteľstvo, sa k tomu dostáva občiansky sektor. To, čo sa v Bratislave pravidelne deje, je vlastne veľmi zúfalý zápas občianskych združení, ktoré vznikajú ad hoc, aby sa pokúsili zabrániť nejakému výbornému nápadu developerov. Nejde teraz o to, aby sme demonizovali developerov. Developeri sú ľudia, ktorí chcú investovať svoje peniaze a investujú svoje peniaze na nejakom mieste, kam sa nikto v živote nebude pozrieť. Ich jediným záujmom je, aby tie peniaze, ktoré investujú, jednoducho priniesli obehový biznis. Vo veľa prípadoch sa jednoducho stáva to, že na seba naráža občiansky a podnikateľský sektor, pričom podnikateľský sektor má obrovskú výhodu. V prípade, že funguje štruktúra participatívneho rozpočtu, od začiatku, ako prichádza logistický návrh, sa vlastne dostáva do priestoru, informačného priestoru, ku ktorému majú prístup ako politici, tak isto aj občania. Tým pádom sa dá nejakým spôsobom hneď od začiatku, či už viesť politické rokovania. Mnoho návrhov je samozrejme aj dobrých, ale občania môžu k tomu pristúpiť oveľa skôr a môžu doplniť, modifikovať, respektíve ďalej rozvíjať tie návrhy. To prvoradé fungovanie participatívneho rozpočtu je samozrejme občiansky sektor. V mnohých krajinách, respektíve v mnohých mestách, teda v Lisabone, celú túto iniciatívu štartovala politická strana, ale ten kľúčový element je vlastne občiansky záujem, občianska aktivita. Neskôr sa ešte k tomu vrátim. Občiansky sektor sa člení na jednotlivé participatívne komunity, ktoré vznikajú na základe dvoch kľúčov. Prvý kľúč je teritoriálny, čo znamená, že ktokoľvek, kto má trvalé bydlisko a je treba s občanom, povedzme Ružomberku, sa môže zapojiť do participatívnej komunity, ktorá funguje pre Ružomberku. Hovorí potenciál. Druhý typ skupín, ktoré sa formujú v rámci participatívneho rozpočtu, sú tematické komunity. Respektíve tematické participatívne komunity, môžete si to predstaviť približne tak, že vo väčšine prípadov do veľkej miery kopírujú jednotlivé služby alebo oddelenie magistrátu. To znamená, že kopírujú služby, ktoré samospráva poskytujú občanom, školstvo, zeleň, doprava a tak ďalej, a tak ďalej. Tematické participatívne komunity teda môžu vznikať podľa služieb pre občanov, kde do veľkej miery kopírujú oddelenie magistrátu, ale zároveň môžu vznikať aj podľa reprezentácie. Teda na základe populačných skupín, čo by znamenalo veľmi jednoducho skrátke, že vznikne tematická skupina seniorov, vznikne tematická skupina juniorov, vznikne tematická skupina žien alebo tematická skupina rodičov s malými deťmi, ktorí potrebujú riešiť veci ako sú škôlky a podobne. Participatívny proces. Pokúsim sa byť čo najjednoduchší. Tá štruktúra je relatívne komplikovaná. Je komplikovaná práve preto, aby zabezpečila predovšetkým reprezentatívnosť. Aj samotná zastupiteľská demokracia nie je žiadna jednoduchá vec, aj keď si ju vieme rozdeliť, že máme občanov, máme voľby, máme reprezentantov. Reprezentanti takisto vytvárajú rôzne štruktúry, či už ide o výkonnú moc, vlastne výber magistrátu, alebo ide o komunitárnu moc, alebo vlastne skladovať. Úplne dole máme teda dva druhy tematických participatívnych komunít, tematické, teritoriálne.
tieto tematické a teritoriálne komunity ešte takto. Celý proces participatívneho rozpočtu trvá vlastne 2 roky. Prvý rok, keď prebieha proces schvaľovania participatívneho rozpočtu, a druhý rok, keď sa vlastne dozerá a kontroluje, akým spôsobom sa rozhodnutia prijaté v procese participatívneho rozpočtu realizujú. Takže povedzme, že začnem januárom. V januári sa začnú schádzať participatívne komunity, ktoré sú ešte raz opakujem otvorené, s tým, že človek vlastne, ktorá sa žije v Žilberku, je členom teritoriálnej komunity a môže sa stať členom aj možných tematických participatívnych komunít. Čo je dôležité povedať, že reálne, či už pre vás senior, respektíve dôchodca, alebo ja neviem, ešte študent, má trochu viacej času ako pracujúci človek, byť súčasťou viac ako dvoch tematických komunít vlastne nie je reálne možné. Tematické komunity sa schádzajú, začínajú spolupracovať a pripravujú jednotlivé návrhy, pripravujú si jednotlivé priority, ktoré chcú podporiť. Povedzme, že máme tematickú participatívnu komunitu dopravu. V nej sa štruktúruje veľmi silná pracovná skupina, ktorá rieši otázku vlastne cyklo dopravy. Druhá veľmi silná skupina, ktorá rieši vlastne otázku toho, akým spôsobom si poradiť s tým, aby cez Ružomberok neprechádzali všetci, ktorí idú vlastne zo západu na východ Slovenska. Obidve tieto skupiny pripravia isté priority, dohodnú sa v rámci tej tematickej participatívnej komunity, akým spôsobom tie priority budú postavené, vyberú si zvyčajne dvoch zástupcov. Funkcia zástupcu, rovnako ako funkcia reprezentanta, je možná, sa vykonáva vlastne v procese participatívneho rozpočtu a je možné vyvoliť iba jeden jediný krát. Prichádzajú reprezentanti na zhromaždenie, kde sa stretávajú vlastne zástupcovia všetkých existujúcich komunít. Prinesú priority a začnú diskutovať. Už sme povedzme niekde v marci. Začnú diskutovať o súbore priorít a akým spôsobom tie priority zostanú. V apríli sa dohodnú na vlastne tom primárnom zostavení priorít. Zástupcovia sa vracajú späť do tematických komunít, teritoriálnych komunít, prinášajú vlastne to, akým spôsobom sa priority vyrokovali. To znamená, že príde zástupca do tematickej komunity a povie premostenie cesty pri sídlisku, aby tam nedochádzalo úrazom vlastne s automobilmi. Asi budeme musieť dať stop, alebo budeme musieť dať stop výstavbe alebo posunúciu ďalšej cyklotrasy, pretože v tomto roku na nás vyšla iba jedna priorita, a nie jedna priorita. Tá tematická komunita sa rozhodne v prospech vlastne jednej z týchto priorít, zároveň sa dohodnú na tom, aké ďalšie priority ďalších komunít budú podporovať, zastupcovia sa vracajú späť do zhromaždenia. Zhromaždenie znovu prerokuje vlastne pozmenené návrhy a keď to majú sformulované, vyberú reprezentantov, ktorí s tými návrhmi priamo na zastupiteľstvo a magistrátu predkladajú a dorokovávajú vlastne podporné vedenie toho, akým spôsobom sa participatívne rozpočet, respektíve počas bude realizovať a zároveň plnia funkciu kontrolujúcich, respektíve dohľadajúcich, akým spôsobom sa tie projekty, respektíve návrh a priority realizujú. Participatívna komunita. Je to vlastne základný kameň alebo základná štruktúrálna jednotka celého procesu participatívneho rozpočtu, celé je to vlastne participatívne demokracie ako takej. Je základnou funkciou je vlastne vytvoriť partnerskú, neformálnu, ale formalizovanú občiansku štruktúru pre samosprávne inštitúcie. Jej základné úlohy sú komunikácia so samosprávou ohľadom aktuálnych problémov, príprava a realizácia procesu participatívneho rozpočtu v miestnych podmienkach, navrhovanie vlastných alternatívnych riešení a samozrejme kritika a kontrola samospráv. V relatívne dobre fungujúcich samosprávach niektoré z týchto funkcií fungujú. Občania sa môžu stretávať s poslancami, svojimi zastupiteľmi, môžu kritizovať, môžu istým spôsobom aj kontrolovať vlastne výkon samosprávy. Čo je dôležité, tá
tam, kde je prijatý participatívny rozpočet, to dostáva formalizovanú štruktúru. To znamená, že ak prichádza, ja neviem, niekto z občianskeho združenia a prichádza vlastne za zastupiteľmi s tým, že my naozaj nechceme, aby sa tento park vyrúbal. Je pekné, že sa tam postaví nejaká hala, alebo čokoľvek iné, ale pre nás je ten park dôležitý a príde pre vás expedíciu. Tá šanca na úspech je 50-50. V tomto prípade, ak prichádza reprezentant participatívnej komunity, ktorá už má reprezentáciu v tom zmysle, že tam už je dostatok ľudí, ktorí sa pravidelne stretávajú, ktorí vytvárajú aj projekty a ukázali sa kompetentní a schopní aj kontrolovať samosprávu, šanca na úspech je nikto 100%. A v tomto je, zásadný rozdiel možností občianskej spoločnosti a možností jednotlivých občanov. Čo je výhoda pre samotnú samosprávu, či už pre námestnancov alebo pre zastupiteľov, ja tu vidím vlastne dva obrovské výhody. Prvá výhoda je, že ak existujú teda v tom Ružomberku niekoľko občianskych združení, ktoré riešia tú istú problematiku, ale nekooperujú spolu navzájom, ani si nestávajú alebo neformujú nejakých reprezentantov, je bežné, že za zastupiteľom alebo na námestnanca príde 5 občianskych združení alebo 5 nespokojných, 10 nespokojných občanov, ktorí chcú riešiť tú istú otázku. Veľmi ťažko sa potom hľadá konsenzus, či už poslanec alebo úradník na magistráte minie obrovské množstvo času a energie na to, aby sa stretol s jednotlivými ľuďmi, a aj tak bude len veľmi ťažko hľadať vlastne konsenzus. Čo to znamená? Výrazne to zefektívni komunikáciu medzi občianským sektorom a samotnou samosprávou. To znamená, že ak máme 5 občianských združení, 50 nespokojných občanov, v prípade, že funguje participatívny rozpočet a fungujú participatívne štruktúry, kým to príde k zastupiteľom a magistrátu, musia si to vyhádať sami medzi sebou. Až potom môžu predkladať návrhy, ktoré majú charakter vlastne reprezentatívny, v zmysle, že prezentujú naozaj väčšiu skupinu občanov. Druhá dôležitá výhoda, ktorá vlastne pri participatívnom rozpočte je, že rozhodnutie zastupiteľov a magistrátu získavajú oveľa väčšiu váhu a stále viac a viac sa prehľadujúca kríza zvýrazňuje túto potrebu aj pre samotných zastupiteľov. Pretože asi sami dobre viete, ako občania aj vlastne zastupiteľa, ktorí tu sú, úlohou zastupiteľov v súčasnosti je, bohužiaľ, pre všetkým škrtať. Ak sa zapájajú občania do tých škrtov, to, čo sa škrtne, je prijaté na základe vlastne základu všeobecného zákona. Skážem, že pravidelne, že sme sa prezentovali, ja som tam bol zdôrazný ešte vlastne pri procese participatívneho rozpočtu. To, čo poznáme v klasickej zastupiteľskej demokracii, zásadný proces je hlasovanie. Participatívna demokracia je zásadným, najdôležitejším procesom deliberácie. Teda v slovenčine je verejné zvažovanie, ktoré poskytuje všeobecný konsenzus. Nechcem sa púšťať vlastne do presného vysvetľovania, o čom je verejné zvažovanie, aby som vás nezahlasoval, ale je to precízne vypracovaný model diskusie. Taký, ktorý pri dobre modelovanom procese, pri dobre facilitácii vlastne dospeje k všeobecnému konsenzu. Hlasovanie v participatívnej demokracii a v participatívnom rozpočte nastupuje až vtedy, ak zdiala deliberácia. Čiže v konečnom dôsledku rozhodnutia, ktoré prechádzajú participatívnym rozpočtom, majú v zásade tam, kde deliberácia dopadne úspešne 100%. Participatívna komunita, do istej miery som tu spomínal, má dve možnosti základné. To prvé je podávanie vlastných návrhov, to druhé je rozhodovanie o prioritách a dohľadanie na ich realizáciu. Čo to znamená? Máme odbor sociálnych služieb, máme komunitu seniorov. Seniory
mapujú vlastne vlastnú situáciu v meste. Dochádzajú k tomu, že máme 5 nejakých základných služieb, na ktoré sa vyčlenujú finančné prostriedky. Seniori povedia, potrebujeme všetkých 6 služieb, ale služba číslo 5, na ktorú sa vynakladá toľko a toľko finančných prostriedkov, je pre nás dôležitejšia ako služba číslo 1, a preto by sme potrebovali pre ňu istý finančný balík do služby číslo 5, ktorý sa služba číslo 1. Čo znamená, že tú službu je približujú občania. Vyhľadať vlastne národnou znamená, máme 5 základných služieb, je nevyhnutné, aby sme našli priestor pre služby číslo 6. Tým, že komunita výkladu upracuje aj projektový záver, aj spôsob financovania, aj dostupenie projektov. V súčasnosti v Bratislave, vlastne včera na workshope s participatívnou komunitou seniorov, dospeli vlastne k konsenzu, že budú rozpracovávať projekt tzv. Krízovej rady. Je to relatívne jednoduchý a veľmi projekt takmer s nulovými nákladmi, s veľmi nízkymi nákladmi. O čo asi ide, z diskusie vlastne so seniormi vyplynulo, že existujú v jednotlivých mestských častiach, ale aj na úrovni Bratislavy základné služby, ktoré sa poskytujú seniorom v krízovej situácii. Krízová situácia, seniori si zlomujú nohu, privezujú domov z nemocnice po záchodu, potrebuje vyvenčiť psa, potrebuje nakúpiť alebo potrebuje kontaktovať nejaké vlastne základné služby v tom prvom kole, ale je piatok 11.00. Ak je senior sám opustený, nemá najmenšiu šancu čokoľvek si nakúpiť, ak je to klasický senior s klasickým slovenským dôchodkom, nemá najmenšiu šancu vyvenčiť psa a nemá veľakrát najväčšiu šancu ani cez ľudia vlastne kontaktovať nejaké údaje vlastne podávom kontaktu. Seniori sa rozhodli, že si poskladajú týmto dobrovoľníkom, k tomu budú potrebovať vlastne krízovú linku, nejaký menší priestor a nejaké školenie, aby mali vlastne certifikát a boli k dispozícii vlastne s poskytovaním, teda nadobudli kompetencie na to, aby mohli poskytovať základné služby a s touto žiadosťou vlastne už teraz pôjdeme na výstavu. Čiže asi takým nejakým spôsobom sa predkladajú vlastne projekty. Teraz už mám skrátku súte časti. Takto vyzerá vlastne v súčasnosti stránka participatívneho rozpočtu v Bratislave. Je to v súčasnosti už oficiálna stránka participatívneho rozpočtu a dostane sa len priamo cez oficiálnu stránku mesta Bratislava. To, čo tá stránka obsahuje, sú prvoradé novinky, kde sa objavujú jednotlivé výstupy z konkrétnych komunít. Čiže vzniká priestor, kde sa objavujú informácie o fungovaní a pôsobení všetkých jednotlivých komunít. Obsahuje knižnicu základných textov, ktoré sme prekladali, respektíve písali. A v súčasnosti je tam vlastne 5 komunít: doprava, mesto, kultúra, školstvo, životné prostredie, seniori a mládež. Ak by sme sa prepýtali ďalej, keď sa dostaneme vlastne do priestoru jednotlivých komunít a spôsobu tej práce, to vlastne sa bližšie budeme venovať, tak sa Peter na základnom workshope bližšie ukáže, akým spôsobom prebieha komunikácia a akým spôsobom to funguje. To ešte preskočím. Zatiaľ sme vlastne spolu s občianskym združením Tvorivý rozvoj, ktoré nás pozvalo, pripravili stránku www.tvorivýrozvoj.sk. Dúfame, že sa vám vlastne podarí komunikácii s zastupiteľmi a s magistrátom dostať prvom kolastrátom na kroku, že budete rozpožívať prvom úžembe, že sa dostane oficiálnou časťou, oficiálnym nástrojom na komunikáciu občanov so samozprávom v prvom kole. Takže v ideálnom prípade ak budeme úspešní, ktorý to našej práci predmohol,
mohla zúbiť sa do roku. Posledná časť, mojej prednášky. To, čo sa snažíme, proste sa participatívneho rozpočtu je sformulovať, respektíve sformovať to, čo sme pomenovali participatívnym stavom. Začali sme v Bratislave, teraz sme v Ružomberku, budeme pokračovať ďalej. Ten záujem občianských aktivistov, vôbec občanov je dosť veľký, dokonca sa nám ozvali už aj zastupiteľia z rôznych častí Slovenska, predovšetkým z menších miest. Ale vlastne v novembri štartujeme prvé workshopy a prvé prezentácie v Prahe. V decembri by sme mali v Olomouci a to, o čo sa budeme snažiť, o čo sa snažíme, ako sme si postavili celkový projektný zámer, je v prvom kole vlastne vytvárať Československý participatívny strom a v druhom kole vlastne vytvárať Európsky participatívny strom. V tom všetko, čo som povedal, si participatívny strom vlastne môžete predstaviť ako paralelnú štruktúru spolupracujúcu s zastupiteľskou demokraciou, ale ako participatívnu štruktúru, takú, kde občania vytvárajú participatívne komunity a môžu komunikovať a kooperovať navzájom. To znamená, že ak by sa nám podarilo túto Ružomberku začať prácu participatívnych komunít, mali by sme teritoriálnu štruktúru Ružomberok a tematické komunity, ktoré by sa zároveň prepájali s komunitami kdekoľvek inde. Pracujú samé, ale existuje vlastne i ten nástroj, existuje filter, kde si môže občan vlastne sledovať len ružomberské aktivity, ale zároveň, keď si ten filter vidne, tak sa dostane aj informáciou z Bratislavy a vlastne už v decembri pravdepodobne alebo najmyskôr v januári sa dostane aj informácia, ako funguje daná tematická komunita participatívna v Prahe, a budeme sa už aj hlavou. Čo z toho vzniká? Vzniká z toho taká synergia spolupráce, ktorá sa nedá dosiahnuť ani 50 rokovaniami prešcelky alebo ministrov financií Európskej únie, pretože tá práca je priamo každodenne tu a teraz. Takže ten participatívny strom Európa, naša predstava je vlastne horizontálne siete participatívnych komunít všade v Európe. V budúci rok by sme mali byť, a uvidíme vlastne, ako to bude fungovať v Česku, ale naša predstava, teraz už nie je utopická, ale relatívne reálna je taká, že v budúcom roku by základné štruktúry participatívnych komunít a na niektorých miestach dúfame, že aj samotný participatívny rozpočet spolupráci s magistrátmi miestnými zastupiteľmi fungoval povedzme na 10 miestach Slovenska a v Česku vyzerá situácia tam, že tam to pôjde zrejme ešte rýchlejšie, takže nejakých 25 komunít. A potom v ďalšom roku by sme radi spolupracovať už s ďalšími európskymi krajinami. Ako príklad tej práce som si vybral cyklistické trasy v Londýne. Londýn má v súčasnosti vlastne najprepracovanejšie cyklistické trasy, čo sa týka informácií, ktoré sú zmapované tak, že keď idete po Londýne bicyklom, zapnete si či už mobil alebo počítač, napojíte sa na internet, tak pozviete, že keď sa vyberiete touto ulicou, koľko dopravných nehôd sa postalo, aká je frekvencia aut, aká je frekvencia chodcov, mnohé ďalšie informácie. Mapovanie týchto cyklistických trás nerobila žiadna expertná skupina magistrátu v Londýne, ale robili to samotní cyklisti, ktorí využívajú bicykel ako dopravné prostriedky do práce. Využili k tomu v podstate tie isté technológie, ktoré používame aj iné, porúkame aj vám. Tým som vlastne len chcel povedať, že občianskou spoluprácou sa dá dosiahnuť v niektorých prípadoch oveľa lepšie výsledky, než dosahujú expertné skupiny fungujúce treba pri magistráte, pri úrade vlády alebo pri rôznych zastupiteľských štruktúrach. Dôkazom nie je vlastne, že dnes asi neexistuje korporácia, ktorá by nevyužívala právo sociálne. Neviem, či poznáte vlastne, o čo asi vidíte.
Znamená asi toľko, že Siemens alebo IBM rozvíja nejaký nový software. Istú časť toho softwaru poskytne ako v open source technológiách základné kľúče a dá k dispozícii verejnosti. Robí to dnes už každá korporácia. Mnoho ľudí z verejnosti, odbornej verejnosti, ktorá sa venuje IT technológiám, sa do toho vo voľnom čase pustí a začne na tom pracovať a tie softwarové riešenia sú oveľa lepšie, ako to vyrábajú samotné experty na IBM. To isté sa vlastne deje nielen vo svete biznisu, ale aj vo svete politiky a tým kľúčovým nástrojom je samotný participatívny rozpočet. Ďakujem za pozornosť. A kto rozhoduje o tom, kde tie financie pôjdu. Teraz sme v Bratislave vo fáze vlastne pilotného projektu a sformovali sme v súčasnosti vlastne 5 komunít. Každá z tých komunít podá 2 projekty a zvolí si dvoch reprezentantov. A oni v procese verejného zvažovania, čiže na základe tej štruktúry, ktorú som pre zhruba naznačil, budú diskutovať o tom, ktoré projekty sa podporia, respektíve ktorý projekt je najlepší, druhý najlepší. Vždy to funguje tak, že participatívne komunity na základe tých tematických štruktúr povedia, že toto sú naše priority, ako som uvádzal, že máme dopravu a niekto povie, že je veľmi dôležité vlastne cez tú frekventovanú cestu, ktorú tu máte, spraviť niekoľko nadchodov, lebo je veľa dopravy, alebo niečo také. A cyklisti povedia, ale my potrebujeme potiahnuť cyklotrasu, lebo veľa ľudí by aj chodilo do práce na bicykle, ale nemôžeme aj chýba cyklotrasu. A oni sa nejakým spôsobom musia dohodnúť. Nakoniec si teda vyberú nejakú jednu prioritu, ale prichádzajú vlastne na stretnutie, na to zhromaždenie, kde sa stretávajú s reprezentantmi školstva. A oni povedia, ja neviem, máme tu bazén, ktorý chátra, ale strašne veľa ľudí by chcelo chodiť plávať, čiže potrebujeme investíciu do toho bazéna. A máme tu zelené mesto, nevyhnutné revitalizovať tento park. Čo najskôr? OK, bazén nám do roka schátra, tak zainvestujeme do bazénu. Z cyklotrasy postavíme zatiaľ polovicu, zvyšok skúsime prispôsobiť tak, aby ľudia mohli chodiť do stadia sa neskôr. Park nám ešte vydrží tento rok. Dohodneme sa všetci vlastne, že do revitalizácie parku posunieme financie z rozpočtu vlastne k tomu ďalšiu roku. Alebo nejak naopak, plus minus tak toto vyzerá. Dobre, ďakujem. Taký príklad z Ružomberka by ste nám vedeli povedať, ako by to tu mohlo fungovať na jednej konkrétnej veci? Toto nie je vec, ktorá záleží od mňa. Sú tu ľudia z tvorivého rozvoja. Dohodli sme sa, že aby sme nejak netreštili síly, ale že aj tým, že ako fungujú vlastne aktivisti túto, že sa pokúsime vytvoriť tie isté participatívne komunity, ktoré sme vytvárali v Bratislave. Ale ako budú fungovať, ja predsa nemôžem vedieť. Vy ste Ružomberčania. Ja, ale ako by mohli? Máte nejak predstavu takú? To bude závisieť od toho, akým spôsobom sa vám podarí dohodnúť s magistrátom a sú zastupiteľmi. Ja možno k tomu pomôžem mojou takú otázku, že vychádza mi to z tej prezentácie, ktorú ste pripravili, že teda či si myslíte, že súčasné programové rozpočty dnes za obcí málo akceptujú pripomienky, želania občanov cez svojich poslancov pri tvorbe rozpočtu? Áno. To za prvé určite. Za druhé, nevytvárajú žiadnu štruktúru toho záväzku s výnimkou tých volebných cyklov raz za 4 roky. A nevytvárajú dostatočný priestor aj na to, aby tie občianske aktivity naozaj mohli dospieť do nejakej formalizovanej štruktúry. Alebo viete, sú nejaké ciele,
a sú aj nejaké možnosti toho mesta. Aj prostredníctvom tých členov, či už magistrátov alebo poslancov, čo môžu naozaj tým občanom, tým ľuďom splniť. No, áno. To, čo sa mení, a zásadne sa mení vlastne medzi zastupiteľskou a participatívnou demokraciou, keď tam začne tá miera kooperácie, že to už nie je o tom, že poslanci plnia niečo občanom, ale že poslanci s občanmi si navzájom niečo plnia. Ja osobne si myslím za tie roky skúsenosti, čo tu mám, že aj to tak funguje, pokiaľ sú tie možnosti, viete. Ja osobne si myslím, že naplňa niektoré predstavy tých ľudí, ktoré prezentujú pri bežných stretnutiach alebo plánovaných stretnutiach s tými občanmi, že chceme toto a pokiaľ sa to podarí dostať do rozpočtu, tak sa to urobí. Takže osobne si myslím, že je to vzájomné propojenie si plnenia tých túžob mojich aj tých občanov. Aká úloha v tomto procese je tých občanov? Prísť a povedať vám, my máme takéto požiadavky. Vstupujú oni do procesu rozhodovania o tom? Vstupujú oni do procesu realizácie? Majú možnosť inovovať služby samosprávy? Majú možnosť navrhovať nové služby v rámci tej samosprávy? A to nie je len tak, že prídu a povedia, my toto potrebujeme, vyriešte to. Oni prídu a povedia, my toto potrebujeme a takto si predstavujeme realizáciu. Nie, nejde o navyšovanie. Nejde o navyšovanie. Tam je veľmi dôležité, že oni musia povedať aj, keď z tejto služby potrebujeme ubrať. Dobre. Čo mi príde ako vyslovene kvalitatívny skok, kvantový, o mnoho ďalej. Chcel by som sa popýtať, akým spôsobom získava legitimitu tá skupina, prípadne ten zástupca takejto skupiny, presadzovať tie záujmy tej skupiny? On je nejak volený, alebo do akej miery je skutočne garantované, že ten človek hájí záujmy naozaj tých ľudí, ktorí zastáva, respektíve, že či sa nejedná o nejakého samozvanca, ktorý sa prehlási za takéhoto participatívneho zástupcu, to nazvem, a v podstate začne si presadzovať nejaký svoj vlastný privátny záujem. No, keď som ukazoval som ti to vypol, to hučalo. Nie, ešte som sa k tomu vrátil. Toto tu je komplexnejšie. Keď som ukazoval tie štruktúry, čo je dôležité, drvivá väčšina tých informácií je verejná. Čiže začnem teda otázkou, ako získava participatívna komunita dostatočnú reprezentáciu. Zvyčajne dvoma spôsobmi, a to je počet členov tej komunity, za prvé, a za druhé spôsobom práce, ktorým pracujú. Čiže v Porto Alegre tie výskumy sociologické hovoria o tom, že zapája sa 10 až 15 % občanov. S tým, že oni rozdielovali naozaj 100% rozpočtu, 10 až 15 % občanov. Tie sociologické prieskumy hovoria o tom, že participatívne štruktúry sú pre obyvateľov Porto Alegre reprezentatívnejšie než zastupiteľ. Kvôli tomu, akým spôsobom tie participatívne komunity pracujú, a kvôli tomu počtu. Klasický problém samospráv a volie do samosprávy rovnako ako u nás. Jednoducho nepríde ani každý druhý občan. Čo sa týka reprezentantov, ešte raz, reprezentant môže vystupovať v tejto funkcii len jeden jediný krát. A je vždy volený participatívnou komunitou. Že by sa tam objavil niekto samozvaný a vystupoval, to nie je možné. Jednoducho aj výsledky volieb, aj meno toho človeka je vždycky verejne dostupné pre kohokoľvek. Čiže ktokoľvek si reprezentanta komunity môže byť. Reprezentanti komunít, zase tie sociologické výskumy a jednoducho skúsenosti ukazujú, že tí reprezentanti komunít to sú jednoducho pracanti z tých komunít. Spočiatku, respektíve, keď sa vyberajú dvaja, tie komunity vlastne prídu na to, že si vyberajú jedného, povedzme, dobrého rétora a jedného pracanta. Tí ľudia sú v tom procese celý rok. Oni dostanú
návrh priorít, idú rokovať, vracajú sa späť s pozmenenými návrhmi tých priorít na základe tých ďalších komunít a opäť musia prerokovať všetko v tej komunite, čiže oni tú komunitu naozaj reprezentujú. Ten priestor manevrovací preto, aby oni menili rozhodnutia, nie banky. Váš projekt, ktorý ste priniesli, sa zdá, že chcete teda... Hlavným problémom je prehlbiť komunikáciu s občianskou spoločnosťou. Reálne, možno na západe nefunguje, ale tu funguje. Máme rôzne občianske združenia a organizácie, ktoré pravidelne majú svoje stretnutia, ktorých zástupcovia chodia a vedia, čo chcú dosiahnuť, tak to predkladajú za členom jednotlivých oddelení. Ale druhá vec, viete, ono je to tak, 100 ľudí, 100 chutí. Tento proces, ktorý predkladáte, je pomerne veľmi zdlhavý a hovorí o tom, že teda ľudia medzi sebou diskutujú, podieľajú sa, ale keď nemajú informácie, správne informácie, čo to má priniesť, koľko to stojí, je to reálne, nie je to reálne, tak je to len mlátenie prázdnej slamy. Ale je možné, že môže pôsobiť iniciatívne na, nebude to tak, ako to teraz robíme, že teda prídu, ja neviem, z klubu dôchodcov, predniesú, toto by chceli, to sa spraví, alebo zavolajú na občia, ja neviem, do školy zavolajú, že viete čo, plod máme zbalený, pani poslankyňa, urobte nám to, alebo zabezpečte nám to a podobné veci. To sú, teraz je to osobný styk poslanca s tými občanmi. Takto to bude prenesený z týchto občana zo zastupiteľmi tých občanov však. Tak to vnímam. Do istej miery áno. Čo je ale dôležité, toto je vynikajúci nástroj na to, ako zbierať informačné know-how. Čo znamená, že keď sa v nejakej škole zvalil bod a nie, zdvihne telefón a zavolá, dobrý deň, pani poslankyňa, spadol môj plot, správte s tým niečo, ale pripravia si to ako projekt a zistia, že aj z európskych financií sa dá zabezpečiť ten plot, aspoň jeho časť. Čas sa dá vypýtať vlastne priamo od magistrátu a čas sa dá vypýtať od ministerstva školstva. V tom procese, v tej participatívnej komunite, tento proces dokumentujú. V Bratislave škole spadol plot. Nebudú volať miestnemu zastupiteľovi, ale môžu si priamo pozrieť ten know-how, zobrať si tie formuláre a spraviť to isté, čo spravila škola v Ružomberku, keď je spadol plot. Požiadať si o európske peniaze, požiadať si o peniaze z magistrátu, požiadať si o peniaze z ministerstva školstva. Tu vzniká práve tak informovaný občan a tak silné know-how, ktoré umožňujú vlastne naozaj len tieto technológie, nič iné. A v tomto je sila toho procesu. Čím je prepojený tento systém? Je to internetový systém nejaký, alebo ako sa zdieľajú informácie? Informácie sa zdieľajú tam, kde je to geograficky ďaleko internetovo, ale vlastne kľúčové je samozrejme aj fyzické stretávanie sa. Ale niekto, kto nemôže byť súčasťou, zvyčajne sa spraví zápisnica z toho stretnutia, ktorá sa odsúhlasí a dá sa k dispozícii komukoľvek. Čiže ak som nemohol byť tam, tak sa k tomu dostanem takýmto spôsobom. Zároveň tam môžem priamo vlastne vpisovať svoj vlastný názor, alebo to, čo to umožňuje vlastne tento nástroj, je vytvárať dokument, do ktorého vstupuje ktokoľvek a môže s tým pracovať ako člen komunity. Vravili ste, že vám ide o to, aby horizontálne, na úrovni Európy alebo Európskej únie mali rôzne komunity prístup k rovnakým materiálom alebo materiálom rôznych komunít. Ako budú spolu komunikovať napríklad komunity odtiaľto a komunity z Francúzska? Zatiaľ veľmi primitívnymi prekladateľmi. Zatiaľ veľmi primitívnymi prekladateľmi, ktoré existujú. Snažíme sa o Československu na začiatku. Ide o to, že ak to bude prostredníctvom internetu, kto bude zabezpečovať prevádzku nejakého systému, pomocou ktorého sa budú tieto informácie zdieľať? Momentálne to zabezpečujeme my, ale v podstate teraz sme v procese rokovania toho, že
Že aj server vlastne, aj vlastne ďalšie železové technológie, ktoré sú k tomu potrebné, bude spravovať mesto. Čiže jednotlivé samosprávy. Čo sa týka komunít, tak jednoducho členové komunít, ktorí budú zvolení ako administrátori. Výhodou toho celého je, že vy sa preklikáte, vy sa môžete preklikať, je to tak verejné, že sa môžete preklikať k tomu, kto koho prihlási do danej komunity. Kto kedy urobil aké rozhodnutie a tak ďalej a tak ďalej. Môžem, z toho, čo ste povedali, vyplynulo, že teda záleží od tej komunity, ako kvalifikovanie pripraví ten svoj zámer a ako kvalifikovanie si ho presadí. Na to však, aby mohla kvalifikovanie pripraviť takýto zámer, častokrát potrebuje, by som bola, externé zdroje, expertov, projektantov a podobne. Akým spôsobom je potom takáto komunita financovaná na to, aby zabezpečila vlastne takéto úlohy, ktoré štandardne sú financované vlastne z prostriedkov mesta, kde mesto má samozrejme prostriedky na vypracovanie projektovej dokumentácie a podobne, tak, aby sa presadilo s tým projektom? Absolútne rôznorodé to je. Tam, kde funguje ten participatívny rozpočet dlhodobo, sa istá časť finančných prostriedkov vynakladá na pokrytie vlastne. Činnosti komunít. Činnosti komunít. Čo sa týka treba naozaj toho expertného know-how, ako je projektová dokumentácia, tam sú vlastne dve možnosti. V portále, kde vznikli aj expertné skupiny, samozrejme máme k dispozícii rôzne sociologické modely a nástroje na váhovanie a mieru reprezentácie. Čiže expertná skupina, ktorá sa zaoberá treba s územným plánovaním alebo veľkými dopravnými projektmi, má vlastne na základe tých váh toho verejného zvažovania oveľa väčšie právomoci v rozhodovaní, než participatívna komunita občanov. Ďalšia z tých rôznorodostí je, že v tematických participatívnych komunitách priamo fungujú vlastne ľudia, ktorí sa tomu venujú. Čiže ak máme tematickú komunitu, ktorá sa venuje územnému plánovaniu, tak zväčša pozostáva z architektov. A ďalšia možnosť, ktorá funguje vlastne pri tých participatívnych rozpočtoch, je, že funguje priamo bezprostredná komunikácia s oddeleniami magistrátu. Takže keď sa so zastupiteľmi dohodnú na tom, že toto je naozaj priorita, tak magistrát vlastne môže priamo vypracovať projektovú dokumentáciu pre to pomáži. Čiže asi také 4 možnosti. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Na rozdiel od pána viceprimátora, ja sa musím predstaviť, lebo som len poslanec. Nie až tak známy, keď ste sa aj vybírali, ale ste mají to roča. A moje otázky smerujú skôr k tomu. Trošku budem občas preskakovať aj rohu vlastne, okrem toho, že som tu toto, tak vlastne pracujem aj pre Transparency International Slovenska, máme starosti samosprávny program. A vlastne aj teraz cez víkend mali jeden taký poslanecký seminár s poslancami z rôznych miest a videl som vlastne na nich, keď sa táto téma spomenula, že veľké nádeje do tohto vkladajú. A napriek tomu sa budem skôr tak ako skeptik pýtať, aby som zároveň si dali vlastne interesov v sebe. A preto sa pýtam teba, že spomínaš si tu Porto Alegre a tak ďalej, ale existujú nejaké skúsenosti aj s národným prostredím blízkych krajín, pretože postkomunistických? Ďakujem. A v tej súvislosti, že do akej miery sa v tomto rozpočtovaní dá ísť? A v tomto participatívnom rozpočtovaní dá ísť? Dovolili ste o 100% Porto Alegre, ale napríklad neviem si predstaviť, či by boli nejaké občianske skupiny ochotné, pretože dať aj na darmo hráčov poslancov, darmo hráčov zbrať a tak ďalej. A v tomto prípade. Ale nielen myslím akože na týchto predstaviteľov samosprávy, ale napríklad, keď ste hovorili, že o takej skupine doprava a hovorili ste, že je podne 5 služieb, ktoré ponúka mesto a z nich sa nejako vyberú, ktorú a ktorú nie. Neviem si napríklad predstaviť kolíziu cyklotras a mestskej hlavnej dopravy. Akým spôsobom by bola vyriešená? Máte poznúť, že skúsenosť napríklad s riešením tejto kolízie alebo tak? Zatiaľ nie, lebo to, čo realizujeme teraz pilotný projekt, aj keď tam je zapojená cyklokoalícia a momentálne sa skladá, aj keď sme do pilotného projektu už nezapojili vlastne dopravná skupina, ktorá sa venuje priamo MHD. Kľúčom k tomu celému je kvalitná facilitácia.
znamená, že to verejné zvažovanie, ak je dobre facilitované, tak sa k tým prioritám dostane takým spôsobom, že niečo sa odloží. Čo je veľmi dôležité ešte, a to som asi v rámci toho nespomenul, ten sociologický efekt, okrem výraznej zníženej miery korupcie, je ale rádovo, vyslovene rádovo stúpajúca aktivita občanov. Vidíme, my to chceme skúsiť aj v pilotnom projekte, kde nebudú podporené všetky projekty. Po troch týždňoch by malo prebehnúť verejné zvažovanie. Tu sa otvárajú možnosti ďalšieho financovania. To znamená, že sa môže cyklokoalícia z MHD dohodnúť, že na cyklotrasy dokážeme oveľa skôr zohnať európske peniaze alebo nadácie nejakých korporácií. Ak nám ľudia, vlastne, ktorí sa venujú MHD, pomôžu s písaním projektov a skladaním projektovej dokumentácie, viac peniazy vyčleníme na MHD a my si skúsime získať peniaze vlastne takýmto spôsobom. Ale v podstate to, čo vzniká v procese participatívneho rozpočtu, je fenomén vlastne dlhodobej reciprocity. Tam, kde to beží 15-20 rokov, tak už nie je problém diskutovať o tom, že niektoré priority sa dajú posunúť aj o 2-3 roky, ale tam sa potom už dohodnú, že tá priorita sa vtedy zrealizuje a bude mať podporu jednoducho aj iných tematických participatívnych fondov. Z toho, čo ste vlastne hovorili, ja si teda ešte môžem stále podržať slovo. Mi to vlastne vyšlo tak, že sa to vlastne realizuje napríklad tá Bratislava, že tie vlastne skupiny zaujímavé si predstavujú nejaké projekty a potom jedno sa podporia a ďalej. Ako nejaký taký veľký grantový program skôr, ako nejaké participatívne rozpočtovanie. Veľký grantový program, tam nevstupujú do toho procesu ľudia, ktorí tie projekty predkladajú. Áno, skôr sa mi to podobalo na grantový program ako na... To je ale kľúčový moment, pretože tu ide o to, že tam neexistuje grantová komisia. Ľudia, ktorí pripravujú projekty, sami budú rozhodovať o tom, ktoré projekty sú prioritné. To je moment participatívnej demokracie, ktorý nás odlišuje od expertného vedenia. Ja neviem, teda treba sedím v hodina deťom a moja úloha ako experta je povedať, že ktoré projekty sú ako dobré a zostaviť nejaký rebríček tých projektov. Ale tí ľudia, ktorí tie projekty podávajú, oni nemajú nejaký vplyv na to, ako ja rozhodujem v tom procese ako expert. Toto je model, keď by tí ľudia si treba so mnou sadli a začali by sme verejné zvažovanie a povedali by sme, že tohto roku podporíme tieto projekty. Je to povedzme, že tá váha je len na čísla, že 1-1-1, alebo aj povedzme finančná náročnosť projektov? Áno, aj. Ja mám ešte jednu otázku, a nevie sa to s politickým systémom, ktorý je na samospráve? Teda nie, nemyslím len členov zastupiteľstva, ale aj poradné orgány, komisie, do ktorých mohli byť sa občania prihlásiť, do ktorých si volili zástupcov politických strán. Čiže tá spoločnosť participuje na tom dianí v meste, cez ktorých sa to schvaľuje. A teraz, keby ešte tieto komisie, máme tie komunity, ktoré naozaj spolupracujú s jednotlivými komisiami, napríklad žiadajú si dotáciu na organizáciu kultúrneho vystúpenia, podľa toho, kde to je, či to je školská otázka alebo kultúrna otázka. To je už určitá komunita, ktorá proste spolupracuje takto. A či to je aj v iných krajinách tak, že keď ste sa toto prezentovali, či tá komunita ovplyvňuje to správanie tých komisí a neskôr politických zástupcov, teda zástupcov volených? Na tom kontinuu mieromilovná kooperácia a urputný dvoj, je to vlastne odpovedaný príklad podľa toho, ako fungujú jednotlivé magistráty. Ako najdrsnejšie príklady toho boja sú vlastne samotné Latinskej Amerike, lebo tam to súviselo s prevratmi a rôznymi procesmi a tak ďalej. A najmieromilovnejšie príklady, to vás asi neprekvapím, keď poviem, že sú vlastne v Nemecku. A potom to závisí vlastne od toho, akú časť mestského rozpočtu môžu na základe participatívneho kľúča rozdeliť tí občania. Čiže ak hovoríme o 100%, tak vlastne tá komisia dostane komplexne vypracovaný návrh. Ak hovoríme o niekoľkých percentách,
tak jednoducho reprezentanti tých participatívnych komunít prichádzajú s návrhmi na realizáciu týchto častí percent a môžu komunikovať, doplňať alebo možno sa aj sporiť alebo dohadovať sa o tom, ako budú realizované vlastne ďalšie časti tej kapitoly. No, že ako by ste odporúčali začať vôbec ten celý proces? Vidím to ako keby dva také smery a opravdu, ak to chápem zle, človek sa to snaží nejakým spôsobom pochopiť a namodelovať na miestne podmienky. Znamená to, že začať by sa malo napríklad tak, že z rozpočtu povieme, že 1% vyčleníme na participatívne rozhodovanie a komunity sa budú byť o to 1%, ako si ho nejakým spôsobom zúžitkujú, alebo druhá varianta, že sa povie, že pre danú oblasť sa vyčlenia zdroje, nejakú konkrétnu, o ktorej sa bude rozhodovať participatívne. Neviem si predstaviť ten začiatok, že ako vôbec začať s niečím takýmto, pretože tak ako ste povedali, tam je tá dlhodobá nejaká tá kooperácia komunít, kde reciprocita, kde dneska uľavím ja, zajtra uľavíš ty a proste na základe takýchto nejakých asi neformálnych dohôd sa rokmi dospieva vždycky k nejakému konsenzu, ale ten začiatok si vôbec neviem predstaviť, neviem pravdu. Aj pre nás to bol kameň úrazu. Spolupracujeme s veľmi skúsenými vlastne facilitátorkami a my sme sa rozhodli, že lepšie to bude fungovať tak, ak povieme, že je tu nejaký balík a tie komunity nech ho rozdelia. A facilitátorky nám hovorili, pozor, tí ľudia sa budú byť. Oni do toho vkladajú vlastnú námahu, vlastnú energiu, vlastné projekty a pôjde tam vlastne skôr k boju než k kooperácii. A to prekvapenie pre nás, to nie je, že milé, to je super milé prekvapenie, lebo napríklad dve komunity sa rozhodli, že pripravia spoločný projekt. Seniori a juniori si povedali, že aj jedni, aj druhí potrebujú pre rozvoj participatívnej komunity komunitné centrum. A aj seniori, aj juniori, bez toho, aby navzájom zatiaľ komunikovali, si povedali, že juniori majú veľmi veľa zručností, ktoré by sme potrebovali, čo sa týka IT technológií a podobne, s tým potrebujeme pomôcť. Čiže radšej by sme kooperovali s nimi. Nezávisle od seba vznikol takýto projekt a zatiaľ vlastne v procese tvorenia toho projektu tu vôbec nevyzerá na to, že by si tí ľudia pobili. Skôr sa vnímajú ako kooperujúce skupiny, než ako zatiaľ konkurujúce skupiny. Čiže my sme zvolili ten, ktorý, tak ako ste to postavili, vyzerá problematické a komplikovanejšie. Čiže zobrať istý balík financií a povedať, nech to komunity rozdistribuujú. A nie povedať, že na dopravu toľko, ako keby rovnomerne rozdeliť tie balíky, nech sa realizujú tieto. Ale myslím, že aj tento druhý model je tak istotný. Ja som si o tom sľuboval od začiatku výraznú spoluprácu tých komunitov. Tie procesy by potom bežali ako keby paralelne a k tej kooperácii by nedochádzalo. V tom pilotnom projekte sme chceli vyskúšať ten vlastne uholný kameň toho celého, to je zrejme zvažovanie. V tejto súvislosti, čo hovoríte, tak mi napadlo, a ono sa to vyskúšalo, že to zrejme funguje, vlastne bolo to dané národnou legislatívou, by som povedal, že musia existovať nejaké plány, rôznych komunít, napríklad v tejto súvislosti sme na osadnom zastupiteľstve schválili komunitný plán sociálnych služieb a tie myslenie prebiehalo takto, že sa nejaké skupiny v rámci vlastne tej nejakej sociálnej sféry sa to hľadovali, robili si plán a tak ďalej. A potom na roku zastupiteľstvu vlastne predložili vytvorenú aktivity, nafinancované aktivity, tak by sa to malo. A akože berte alebo nie. A v istom zmysle sa mi to podobá na to, čo ste vy hovorili. Bolo by pozme, že riešením, keď sa pán viceprimátor pýta, že akým spôsobom to naštartovať, že by si vlastne viaceré komunity alebo skupiny komunít takéto plány porobili. Nestráca sa potom tá nejaká tá dlhodobá medzi nimi reciprocita a tak ďalej. Medzi skupinou doprava a skupinou sociálnej skupiny. Vravil som, ako ten model vyzerá menej konfrontačnejšie, ale potom je tá otázka prevazovania toho z tej spolupráce. Možno. Ale to teraz už naozaj ja sám premýšľam spolu s vami, hej, to není, že viem odpoveď. Možno je najlepšie na začiatku použiť obidva spôsoby. Istú časť nechať takto a istú časť proste poskytnúť jednotlivým
tým tematickým komunitám. Aj v tej skupine tých sociálnych služieb, tam sme mali asi 7 alebo 8 tých plánov, takých subkomunít, ako drogovo závislí, handicapovaní a tak ďalej. A to sa mi tak strašne drobí. Ak sa ten proces na začiatku nastaví dobre a zadefinujú sa jednotlivé kritériá na vznik pracovných skupín a podkomunít, tak ich pracovných skupín môže byť pokojne aj 100 v rámci jednotlivých komunity. V nejakom naozaj veľkom meste, keď máme povedzme, že 25 tematických komunít alebo 20 tematických komunít, oni môžu mať aj 100 pracovných skupín. To, čo je dôležité, je na začiatku dobre naformulovať tie kritériá, akým spôsobom sa vlastne prelievajú informácie ďalej a akým spôsobom postupujú tie rozhodnutia. Ale dá sa to v meste, ktoré najdá pomimo ľudia. Ešte jedno, nemáte pozor, že v týchto postkomunistických podmienkach obavu z neparticipácie? Nevyzerá to tak. To musím ešte aj napovedal niečo, lebo v podstate ja som aj Ružomberčan a to, čo ide, je, že Kramarada to hovorila o tom, že sú vlastne rôznorodé občianske združenia, ktoré nejakým spôsobom akože chodia na mestské zastupiteľstvo a prezentujú svoje nejaké akože požiadavky, že čo by chceli, ale to, čo nám ide práve, je to zjednotiť nejakým spôsobom, že aby sa naozaj tých 5 občianských združení nebylo za tú istú vec, ale proste si sadnú niekde, spolu to dajú dokopy a už rovno predložia, že proste sa je tu 5 občianskych združení, ktoré chcú riešiť túto vec a máme, ja neviem, za sebou toľko a toľko ľudí, už tam není problém získavať petície na tieto veci, ale tam už sa potom vytvorí jednoducho taká dôvera medzi práve tým zastupiteľstvom a tými ľuďmi, ktorí sú do toho zapájani, že myslím, nebude neustále potrebné, aby sme dozdávali petície, čo není ale problém. Hej. Ako takisto, není to o tom, že by sme chceli znevažovať ako keby prácu našich zástupcov, je to akože v pohode, nech robia ďalej to, čo robia, to, čo chceme my, je sa aktívne zapájať do toho, je nejakým spôsobom, že my naozaj vám tam pôjdeme vysádzať nejaký park, nebudete na to musieť volať nejakú firmu, my proste zorganizujeme ľudí nejakým spôsobom, povieme im, aha, je to na vašom území, dajme tomu na rovni alebo na tlačne, a ak chcete, mesto vám dá, dajme tomu stromy, hej, nejakým spôsobom sa dohodne s mestskými lesmi alebo niečo také. A my to tam proste vysadíme v rámci dobrovoľnej činnosti, lebo nám to spríjemní životné prostredie. Ja neviem, dá nás to dokúpi ako komunitu, ako ľudí, hej, nejakým spôsobom, že spolu zdieľame nielen to, že bývame v jednom meste, ale aj spolu robíme niečo na tom meste, teda na tom jeho rozvoji. A tým pádom vlastne budeme sa moc aktívne zapájať, že pokiaľ ide o tú, ja neviem, erudovanosť, čo ste sa aj vypýtali, ja teraz napríklad robím s ľuďmi, ktorí sú vyštudovaní normálne, že architekti, ja neviem, technickí inžinieri a tak ďalej, že to, že oni nemajú právo sa dostať, ja neviem, na nejaké konkurenčné, ja neviem, posty, alebo tak, že kde je to veľmi ťažké, neznamená, že nie sú vzdelaní. Oni sú vzdelaní a práve do toho oni dokážu vypracovať veci, ktoré my vám už predložíme, on si tam dá aj ten svoj štýmpel, že ja neviem, tu to robí niekde, má vlastnú firmu a tým pádom vám dokážeme, že z architektonického hľadiska napríklad je to dobre spracované, po prípade to môžete ešte prehodnotiť niekomu, hej, na mestskom zastupiteľstve, to není problém, len takisto to je napríklad so seniormi, že kopec ľudí, ja neviem, v staršom veku pracoval dlhé roky naozaj v nejakom obore a sú v tom odborníci, len proste už nie sú zamestnaní a sú na dôchodku, ale ešte stále vedia nejakým spôsobom prispieť a zapojiť sa do formovania mesta a jeho tváre. Tým pádom im dáme takto možnosť ako, hej, a vlastne on pomôže nejak v tom rozvoji toho mesta, aby nebol odstavený, že teraz už len doží svoj život, hej, akože však si sa narobil už. Kopec tých ľudí proste je zavretých doma a neviem, nudí sa, nevie čo má robiť, hej, takýmto spôsobom by sme ich proste vedeli proste zapojiť do činnosti, do ktorá by bola vlastne prospešná ako pre celé mesto. Čiže ďalšia vec je, že nejakým spôsobom tie projekty by nemali byť ako keby zamerané na nejaké neviem, partikulárne, respektíve nejaké stranické záujmy. Ne? Že práve to je to, že ja tu vystupujem ako Ružomberčan a nie ako člen nejakého občianskeho združenia. Ne? Že to je ďalšia vec, že lebo jednotlivé občianske združenia majú svoju predstavu o tom, ako meniť spoločnosť, to je akože fajn, nech si ju nechajú, ale v rámci tých tematických komunít alebo teritoriálnych, to už jedno, by proste riešili spoločné problémy, ne? Že jednoducho by ich spájal práve ten daný problém na danom mieste alebo ja neviem, niekde v samosprave a tým pádom by mohli dochádzať na spoločné riešenia spoločných problémov. A to vlastne podľa mňa v tejto aktívnej participácii a participatívnej demokracii malo ísť. No. Ak sa pýtate ešte na tú pasivitu v postkomunistických krajinách, momentálne myslím, že
myslím, že 6 alebo 7 miest je, ktoré sa nám hlásia. Že poďte k nám, že pokúsime sa to tady tu u nás. Netvrdím, že v každom z tých miest niekde, ja dúfam, že v niektorých. A čo je zaujímavé, že sa nám hlásia, že sa nám, a to prevažne mladí ľudia, a hlásia sa nám ľudia z vidieku. Mne to len preto napadlo, že hovoríte, že môže byť väčšie združenie kraj riešenia ako Arduino, napríklad tú spomínanú dopravu, tak je nejaká iniciatíva na dopravu, nejaké občianske združenie? Vyslovenia občianske združenie? Alebo ne, ako iniciatívu, možno je to cyklisti? Sú cyklisti, si myslím, že takí, ktorí prejavujú iniciatívne niektoré návrhy, teraz v súvislosti s územným plánom mesta a podobne. Čiže napríklad v tej oblasti dopravy, ale cyklo hlavne, a tam si viem predstaviť, že vznikne taká zo spodu taká iniciatíva, ktorá by mala záujem nejakým spôsobom prispieť v tomto smere. Ale ja sa chcem možno opýtať ešte iným smerom, lebo ako momentálne je veľmi ťažko si možno predstaviť teraz nejaký konkrétny projekt, ale ako určite nejaké idei sú a ja už tak uvažujem, že kde by sa to dalo uplatniť, ale odhľadnúť od toho, ako vôbec tento proces naštartovať? Sme v nejakom dni D, dneska si povedzme otvorenie, rozpočet je v stave nejakého, by som povedal, druhého čítania, je už nejak predpripravený. V decembrovom mestskom zastupiteľstve bude schvaľovaný. Aká je ambícia vôbec vás, alebo neviem, kde na pozadí celej tejto iniciatívy, dostať ten participatívny rozpočet do štruktúr mesta? Hej? Teda príklad poviem, dosiahnuť to, že 1%, 0,5%, 4%, neviem koľko, nejaká čiastka bude rozhodovaná v takomto procese, bude určená na že takýto druh činnosti, alebo vôbec to nebude určené. Aký ten postup vy si predstavujete, aby prebehol, aby sa vôbec takýto mechanizmus rozhodovania o rozpočte dostal do štruktúr mesta, pretože čas letí a v momente, keď schválime rozpočet, je po všetkom si povedzme, pretože ešte odhľadnúť od toho, že vlastne tých peňazí nie nikdy nazvíš a vlastne v poslednej dobe o to viac. Takže aká je predstava tých krokov, ako takýto mechanizmus zaviesť do praxe? Koľko je 1%? Mestský rozpočet má približne 20 miliónov eur. Ja si myslím, že tá čiastka vôbec nemusí ani lízať 1%, ani náhodou, to môže byť o mnoho menšia. Niekoľko desiatok tisíc bohate stačí na sformovanie pilotného projektu, pretože ľudia, ktorí sa postavia na začiatok toho procesu, vlastne za to musia nájsť nejakým spôsobom odpovedať. A ja by som trebárs, ak by som bol Ružomberčan, tak by som rozhodne nechcel niesť zodpovednosť za mesto. Ani náhodou proste, lebo... Ani neviem, kde by sa vám ho našiel. Len hovorím, že to proste, nie, na začiatok ani náhodou nie. Tá suma by mala byť menšia. My sme sa o tom bavili aj predtým aj vo vlaku, že aká je tu politická štruktúra a by hovoril, že vlastne prídu aj nejakí poslanci a že vlastne by ste mali prísť aj vy. To je otázka, o ktorej sme sa mohli pobaviť. My vieme pomôcť tvorivému rozvoju pripraviť pre vás nejaký návrh, ktorý by ste si mohli posunúť, ale tá čiastka naozaj nie je toľko ani návrh. Skúsim naznačiť smer a povedz si, či to je nesprávne. Mesto vynakladá váš rozpočet napríklad prostriedky na údržbu zelene, údržbu detských ihrísk a podobne. Viem si predstaviť, že by sme nejakú čiastku, ktorá je alokovaná na tieto veci, povedali, tak tu komunity, rozhodnite si, že kde chcete tie previesky, kde chcete výsadbu stromov a podobne a dajte nám výsledok. Je toto možno, že cesta, s ktorou sa dá ubrať? Alebo to skôr smrdí takým tým grantovým poskytovaním prostriedkov a to nie je to, čo ste chceli? Tá aktivita občanov a vlastne aj to, ako ten občan v tom procese rastie, je, že dostáva kompetenciu spolurozhodovať a spolurealizovať. Čiže skôr by to bolo asi o tom, že povedzte, že zeleň a povedzte, čo v tej zelení. Alebo povedať si, že revitalizácia verejných priestorov, alebo kultivácia, rekultivácia verejných priestorov, to ešte kde, povedzte ako.
Tak som to myslel, tak som to myslel. Proste my máme nejakú čiastku, ktorá je bližšie nešpecifikovaná, pretože do detailu sa nedá povedať, či to je taká zeleň, ona taká zeleň, ale v priemere mesto vie, že musí na zeleň vynaložiť nejaké prostriedky, pretože ináč by to mesto vyzeralo môže podstatne horšie. Najprečnejšie na Slovensku. Ako nech občania rozhodnú, a práve, že to dokonca nemusí byť ani zeleň, hej? Že to, či si rozhodnú, že to budú preliesky, proste je na to kapitola, ktorá hovorí o takých tých údržbe verejných priestranstiev a ako sa s ňou naloží, teda záleží na občanoch, ale treba potom povedať, že doposiaľ z tejto kapitoly boli hradené tieto veci a mesto už ďalej nebude vyhradzovať ďalšie prostriedky na to, aby zabezpečilo preliesky, hej? Lebo to ste sa vy komunita mali dohodnúť. To znamená, že už nechceme počuť potom nejaké ďalšie podnety, požiadavky od poslancov a podobne, lebo komunity nech si zariadia. Dobre to chápem? Dalo by sa to takto napríklad aplikovať? Vy arendujete zase priestor a zase sme vlastne grantovom, kedy si stále spôsobom. Nedobre. Viete povedať nejaký príklad? Ja skúsim pomôcť, lebo sme sa trošku informálne bavili o tom. A jedna vec, o ktorej som predtým už odmýšľal, viem, že to tak mohlo fungovať, investičný plán mesta, kde vlastne sú nejaké investície, teraz to vlastne poslanci predkladajú, že si treba voliť tam na tej ulici, tam na tej, a nejakým spôsobom do toho vťahnuť občanom, že tí občania sa v rámci toho volebného obvodu proste dohodnú, že tu sú nejaké 4 veci, a z týchto 4 veci áno, toto je priorita 1, 2, 3, 4 a tuto robíme tento rok tu a potom budúci rok vy na tej ulici si nedáte požiadavku alebo robíte túto našu a tak. Dobre hovorím? S tým, že áno, ale ešte. Toto je, keď som hovoril o tých dvoch možnostiach participatívnej komunity, na jednej strane rozhoduje o prioritách, na druhej strane, ale to som chcel na to povedať, vlastne asi v investičnej kapitole by bolo najlepšie vyhradiť istú časť investícií a povedať, toto bude pre participatívny rozpočet. My nemôžeme vedieť teraz na začiatku, aké komunity, respektíve vy máte istý prehľad, kde a aké sú aktívne skupiny a tak ďalej a tak ďalej. Ale aj napriek tomu, že ten prehľad máte a mohla by byť aj výborná sociologická štúdia o Ružomberku, o aktivitách jednotlivých občanov, nevieme teraz presne povedať, ktoré participatívne komunity vzniknú a akú bázu vlastne budú mať za sebou, ako budú reprezentatívne. Čiže vyčleniť istú malú časť vlastne z investičného zámeru na to, že takýmto spôsobom by sa to mohlo zrejme. Dobre, tak skúsime vyčleniť 15 000 eur, poviem príklad, z investícií, kapitola investícií, ktorá nebude nejak bližšie špecifikovaná. A, ako sa tie komunity vôbec dohodnú na finálnom konsenze? Ja si neviem predstaviť napríklad, že tak ako ste spomenali, oni sú buď na báze aj teritoriality, hej, to znamená Tlačno bojuje za seba, Baničné bojuje za seba. Na začiatku treba sa rozhodnúť. Neviem si predstaviť, že ako dospejú vôbec takéto dva úplne dislokované subjekty v nejakej dohode. Alebo potom ešte niekto poviem, teda sú delené tie sociálne skupiny podľa témy. Hej, a to znamená, to čo ste povedali, to sa mi celkom páčilo, že sú starci juniori, hej, bicyklisti, automobilisti a môžeme samozrejme takto pokračovať. Len sú to všetko tak rozdielne potom skupiny, že naozaj je otázne, že či nájdu tú spoločnú tému. Čo na to môžem povedať? Pozývam vás 11. novembra do Bratislavy, tam prebehne historicky prvé verejné zvažovanie participatívnych komunít. Nemám vôbec žiadne záruky osobne, jak s tými komunitami pracujeme a ja osobne s nimi pracujem. Neviem ešte ako. Ten proces verejného zvažovania bude zabezpečený a som si istý, že to neskončí tým, že budeme hlasovať. Sú tam potom nejakí zdatní mediátori, ktorí vedia takto diskusiu viesť? To sú tí facilitátori, ktorí ste spomenuli. Pretože ja fungujem v procese ako facilitátor, nie som školený facilitátor, som psychológ. Takže využívam psychologické zručnosti, ale na takéto už nadkomunitné veci vlastne zaťahujeme do spolupráce facilitátorov skúsených. Aj keď je facilitátor na druhom teraz, na úrad vlády, a to je na jedno z ministerstiev
nemôže nám už facilitovať, ale, ale však samozrejme, že doplníme. Hej, hej, to je veľmi dôležité. S tým ale, že aby som ešte ten, ten rozmer ešte viac výraznil. My v decembri určite chceme spraviť prvý workshop víkendový so základnými facilitačnými zručnosťami pre zvolených reprezentantov tých komunít. Tí ľudia sa v tom procese učia. My tam máme ľudí, ktorí prvýkrát v živote sa stretli s projektovým skénom. Ja som vypracoval s projektovým skénom na jednoduchšiu dĺžu, ale dobre overiteľnú. A tí ľudia sa učia projektovať. Tí ľudia sa učia základy facilitácie. Tí ľudia sa učia procesu verejného zažívania a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Každý, kto zažil domovú schôdzu v nejakom panáku, vie, ako katastrofálne môže takáto diskusia dopadnúť, samozrejme. Ale jednak naozaj chceme tých ľudí, ktorí sa zapájajú, učiť facilitačným zručnostiam a učiť ich k tomu, aby proste dokázali projektovo myslieť. To sú veci, ktorými tých občanov vybavíme postupne. Aj keď samozrejme, že sa nám hlásia predovšetkým ľudia z občianskych združení, ktorí sú aktívni, ktorí si zažili aj rokovanie s poslancami, ktorí si zažili všetky ostatné veci. Ale, ale napriek tomu tá facilitácia tam je kľúčová. A je to proces učenia sa neustály. A s tým ešte, že ako som spomínal, tam, kde ten participatívny rozpočet beží dlhšie, sociologické štúdie jasne ukazujú, že tí ľudia sú aktívnejší, že riešia lokálne svoje miesto a že dokážu získavať finančné prostriedky postupne z iných zdrojov, pretože projektujú Európsku úniu, projektujú nejaké štátne nadácie, projektujú ministerstva, projektujú nadácie korporácie a tak ďalej, tak ďalej. Dobre, ja ešte predstavám, neodpovedali ste mi na otázku, že ako si predstavíte implementáciu vlastne toho participatívneho rozpočtu u nás? Vy ste nepovedali. Ja si myslím, že toto je najlepšie. V rámci investičných zámerov jednoducho vyčleniť istú čiastku a povedať, uvidíme, aké komunity vzniknú a ako sa tie komunity dohodnú. To sú dvaja poslanci, zatiaľ, alebo boli tu štyria, viete, to treba nejako presvedčiť ten poslanecký zbor. Neviem si predstaviť bez nejakej takej tej mediálnej podpory patričnej, že teraz len, že my dvaja pán poslanec prídeme a povieme, boli sme v Bielsenovom dome, počuli sme o participatívnom rozpočte, dajme 10 000 eur, nech si ľudia rozhodujú, ako chcú. Hej, to každý vám povie, ten, čo minimálne na tomto workshope nebol, hej, a o tom nepočul, tak povie, čo ste, chcete rozhadzovať peniazmi, veď pred chvíľou ste pravili, že nemáte ani na toto a toto chcete ľuďom len tak dať, nech si uznajú za vhodné, ako s nimi naložia. Takže k tomu, ako treba nejaký ten public relation, ak to mám tak nazvať. Jasné. My vieme pripraviť, do istej miery máme pripravené materiály, ktoré sú naozaj stručné a informujú o základných procesoch. Otázka je, že nakoľko sa vy rozhodnete, ako zapojíte vlastne túto miestnych ľudí z tvorivého rozvoja vlastne z ďalších občianskych združení, aby išli za tými poslancami a komunikovali s ním teraz. To zase môžem povedať ja, že my pôjdeme tak či tak, ako v každom prípade, že ja som to práve preto riešil, že som pozval všetkých poslancov, že došli vlastne len štyria. Odpovedali v podstate na mňa iba dvaja, ako, čiže myslím, že vy ste mi odpísali a ešte vlastne jeden pán, ktorý nejaký technického oddelenia či čo, že nepríde, že musí riešiť nejakú haváriu niekde v Uboje či čo, takže akože išlo o to, že práve my ich budeme ďalej oslovovať ako stretávať sa. No, ako my sme chceli spraviť vlastne aj normálne, že priamo na magistráte, že spraviť nejakým spôsobom stretnutie so všetkými poslancami, kde by sa to odprezentovalo, v podstate niečo podobné, respektíve sa im ukázali možnosti, aké sú, alebo čo sa vlastne dá realizovať. No. Čiže to nie je problém. Z našej strany aktivita bude. Ja sa ešte k tomu vrátim, tej otázke, že čiže tých 10 000 eur v roku 2013 nie je rozpočet. Na začiatku zdelo 15, to znamená. Alebo 15. Že už ako 2012 by ho len neriešiť v tejto chvíli. Rozpočet. Investičný napríklad. 2012. Dobre, čiže čo máme urobiť zajtra, alebo v pondelok, keď príjeme do roboty? Zaujímavá otázka.
čo majú urobiť aktivisti vlastne miestni preto, aby sme to dokázali dostať ako tému do zastupiteľstva, aby sme dokázali nakloniť zastupiteľov vlastne v prospech tejto myšlenky. Čo majú títo ľudia urobiť, my im vstupňujeme pomáhať. Ísť do jednotlivých poslaneckých klubov a diskutovať s nimi. Dobre. Povedzme, že sme v situácii, že 13 z 25 poslancov k tomuto fani. Čiže je toto. A technické kroky. Táto stránka sa vlastne stane prružomberok.sk. Ktokoľvek z zastupiteľov, ktokoľvek z magistrátu má priamo prístup k tej stránke. Na tej stránke sa začnú formovať jednotlivé komunity a začnú sa stretávať. Same seba? Nie, workshopy. Veď práve ako my by sme chceli nejakým spôsobom tomu dopomôcť zo začiatku, že o čo pôjde, bude hľadný priestor, kde by sa tie komunity mohli stretávať, čiže budeme komunikovať možno priamo s vami, že či existuje nejaký mestský priestor, ktorý by mohol slúžiť na to, aby sa tie jednotlivé komunity mohli stretávať v rámci svojich workshopov, a keď nebudeme ho zabezpečovať nejakým iným spôsobom. Všetko, čo vlastne nejakým spôsobom vypracujú, zavesíme v podstate sem, kde si to vy ako poslanci môžete pozrieť, na čo sme došli, koľko ľudí tam je zapojených, tam proste bude všetko vlastne tam bude. Každý tam vystupuje pod svojím menom, takže nie sú tam žiadne prezývky, nič, normálne svoje meno a vidíte, koľko má ktorá komunita členov. A zajtra by sme mali sedieť vlastne prvými záujemcami o to začať jednotlivé tie tematické komunity s tým, že vybavíme ich základ tým know-how. Tu, v meste? Hej. Dubčeka. Vybavíme ich základný know-how vlastne, čo sa týka administrácie a v decembri, najneskôr v decembri prídeme zase a už vlastne úlohu tých administrátorov bude postupne vlastne natiahnuť zapojiť viacej ľudí a začneme vyslovene workshopovú prácu s jednotlivými základné pravidlá, základný spôsob práce, projektová dokumentácia, možnosti a komunikácie, nejaké výky, protokoly vlastne komunikácie s poslancami, s magistrátom a vlastne z vašej strany potom o tom spôsobí overovanie si práce tých komunít, ktoré zase sa môžu naformulovať ako výky protokol, čo očakávate, aké informácie vystupí, v akých intervaloch ich potrebujete a tak ďalej, aby to naozaj bolo reprezentatívne, akýkoľvek treba dobrýť. Možno dodám, že aj zajtra máme ešte o nejakom, myslím, okolo 10. dohnuté stretnutie s primátorom, ohľadne nejakej inej aktivity, ale chcem mu tam nejakým spôsobom predložiť aj túto vlastnú ideu, že sa budeme teda snažiť nejakým spôsobom tu nabudovať minimálne to povedomie o tom, že ako toto funguje, celý tento proces, zapájať najväčšie množstvo ľudí a minimálne sa tam pravidelne nejakým spôsobom ukazovať, že v akom štádiu sme a tak ďalej a tak ďalej. Budeme formy overovania si a nejaké kontroly, vlastne ak by sa by z toho investičného záveru vyčali nejaké financie, to vlastne o tom, ako si to nabudovať. Možno ste to už vraveli, chýbal som. Funguje niekde v Európe participatívny rozpočet, že? Lisabon, Saint-Denis, čo je v podstate mestská štvrť väčšia v Bratislave, v Paríži, vo Veľkej Británii asi na 10 miestach, v Nemecku, ja viem, nejakých 5-6 miestach v Nemecku. Takže Nemecko áno, že? Nemecko, hej. A aké sú zhruba veľké dne mesta? Je niektoré porovnateľné veľkosťou s Ružomberkom? Myslím, že áno. Ale myslím, že až taký prehľad presne nemám, ale myslím, že áno. My sme sa koncentrovali na Lisabon, lebo Lisabon je zhruba okolností vlastne rovnako veľké ako Bratislava. To by som porovnával Lisabon alebo Grécko, Francúzsko, lebo tam je iná mentalita ľudí, podľa mňa. Tam sa niečo znepáči, ja celé mesto je rovná a vyhaže predstaviť tomu mesta z okna. V tom Lisabone sa to nedarilo s tým Salazarom, tam do 70. rokov bojovali, že oni vlastne majú demokratické zriadenie vlastne v momente, keď sa väčšie. Ja som tu teda tiež nebola od začiatku, ale mala by som takú otázku, že vlastne väčšinou v týchto projektoch alebo v týchto miestach, kde sa to už otestovalo, na aký účel sa to väčšinou používalo? Myslím si, že hlavný problém bude tá účelovosť, že vyčleniť nejaké peniaze na
na nejakú oblasť, na niečo XY nepomenované, nekvantifikované, je možno do istej miery aj rizikové, riskantné, či už zo strany mesta, alebo... Takže je to také niečo, že urobme nejaký krok, ktorý môže byť úžasný a môže tú komunitu posunúť, ale je tam veľa tých takých neznámych premenných. Vždy to závisí od danej krajiny a reálii daných krajín. Ale tak, napríklad? V Latinskej Amerike predovšetkým veľké investičné projekty, ako je výstavba komunikácií, výstavba škôl, vodovodných potrubí a tak ďalej, tak ďalej. Naozaj, že veľkých budov a podobne. Trebárs v Sandeni, tam je oveľa viacej vlastne projektov malých a zameraných na lokálne aktivity. Ako sme sa bavili trebárs o prelieskách, revitalizácii parku a podobne. Že bezprostredne to súvisí so socioekonomickými parametrami danej krajiny. Vlastne budeme práve to, že kopírovať niektoré tie, čo sú v Bratislave, pravdepodobne pôjde o zelené mesto, kde nejakým spôsobom by sme sa snažili celkom zachytiť ten rozvoj mesta aj do týchto, ja neviem, sfér, hej, že by sa nové stromy aj vysádzali a nielen tam, kde sa vyrúbujú, ale tam, kde nie sú a tak ďalej, tak ďalej. Potom by to mala byť vlastne komunita seniorov, ktorí chceme nejakým spôsobom osloviť. Celá to kultúra, potom pravdepodobne cyklodoprava a veci ohľadne cyklistických trás a tak ďalej. A ešte mládež, no. Mládež. To sú veci, akože, lebo reálne poznám niekoľkých ľudí z niekoľkých spolkov, už teraz, ktorí fungujú, či už v rámci kultúry, v rámci nejakej dobrovoľnej činnosti, to vieme my, že, ja neviem, mesto poskytne nejaký priestor, my ho vieme, akože, s našou aktivitou, bez toho, že by sme si pýtali nejaké peniaze dať dokopy a ďalej ho udržia, dajme tomu niekoľko rokov, s tým, že bude ďalej patriť mestu, hej, len proste my tam budeme nejakým spôsobom môcť chodiť, stretávať sa a udržiavať ten priestor tak, aby sa naozaj, dajme tomu, nerozpadol, nezhnil, alebo sa s ním nestalo niečo iné. Akože, viem si predstaviť, že dá sa to ľahko predať nejakej, či už korporácie alebo komu, hej, ale takto by to bolo možno ešte, neviem, pre ten rozvoj mesta dôležitejšie. Len to teda zase treba nejakým spôsobom zdokumentovať, hej, že vytvoriť naozaj nejaký ten projekt, je komplexný projekt. Momentálne teraz je na komisii kultúre, akože dali sme naše občanské združenie práve takýto priestor, čo pretvorím vlastnými silami, to uvidíme, ako prejde komisiou, vlastne som zvedala, teda, že sa poslancu rozhodnú na to prispieť. Ale ako nemôžeme my ako nejakí občania, ktorí majú svoju prácu a robia niečo v voľnom čase, nejak tam stepovať každý týždeň a chodiť proste. Podali sme projekt, je to spracované a uvidíme, čo z toho. Ak vás v tej komunitu bude niekoľko desiatok, to vlastne môžete stepovať. Lebo sa prestrieme. Tak tiež je to vlastne vôľa niekoľko desiatok ľudí, ktorí niečo robia, ale toto končí. Je to naozaj tak, hej, akože... Koľko tu bolo? 4 zastupiteľia. Vlastne vyzerá, že budete mať spojencov, ktorí vám s týmto vlastne budú pomáhať, ale reálne budete musieť veľmi si sofistikovane a ja dúfam, že bez nejakých ťažkých konfrontácií, ale v podstate do istej miery zvládať je zápas o to, že my sme tu veľmi to potrebujeme. Ak teda už tie kolegovia odišli, tak si to už môžeme aj propagandu urobiť, nemám aj to kontrolovať. Akože ja... Lokalizátory, tak to pozriete. Myslím kolegov poslancov. Ja určite proste som skôr na vašej strane, ako na tie druhé, však aj preto sme sa naozaj kontaktovali hneď pred ostatnými a tak ďalej. Aj tým, že v tejto oblasti poznam, že aj som pôsobil predtým a tak ďalej, je podobné teda. A napríklad sme robili taký dokument, ktorý sa volá, že plán rozvoja mesta najvyššie 4 roky, niečo proste akože nejaký náš volebný program, niečo také. Tak ja som dal ďalej, tieto podobné si napríklad som dal, že aspoň pilotne, aby sme skúsili transparentné, participatívne rozpočtovanie, aby sme urobili nejakú mikrograntovú schému proste pre návodnou verejných priestorov, kde si ľudia proste, ale klasický grantový systém, ale s veľkou účasťou by som povedal verejnosti, dobrovoľníckej práce a tak ďalej. Takže ja naozaj rozumiem tomu, čo tu hovoríte, nemám s tým problém ani to prežuť, ani to poslať ďalej, ale sa obávam, ani nemám problém, pretože zabojovať za to, však celkom zaujímavý boj bol aj ten komunitný plán sociálnych služieb, ktorý samozrejme poslanci akože schváli, že nech sa zadá, však nič nestojí ešte, kým sa to robí, ale potom všetkých tých ľudí proste ten rok tí facilitátori akože vodili za nos, že poslanci teda dali, že urobte to, takže by to mali aj teda schváliť a mohli sa to realizovať.
a potom sme s takou malou dušičkou vlastne chodili aj za poslancami, že teda akože neblúdnite, však tým ľuďom sme niečo povedali a teraz ich takto oklamujem, však už nikdy nám na takéto stretnutie neprídu, až sa vlastne budú smiať. No tak po ťažkých rokovaniach niekoľko kôl vlastne prebehlo, kde sa tá finančná požiadavka tých ľudí, ktorá od nich vyšla, proste skresávala a sme to dali na nejakých 56 alebo ako 1000 eur ako nárok, čo niektorí povedali, že áno, nie, uvidíme, no ale je to strašne ťažké. No, akože som poznal, že ja pripravím sa tie myšlienky zastať, no uvidím, preto som sa vás pýtal aj na tie skúsenosti naozaj v postkomunistických krajinách, lebo viem, že čomu rozumujú, poznam, že kolegovia, v podstate oni potrebujú nejaký rukolapný dôkaz, že to funguje a že je to dobré. A keď vy poviete proste, že to funguje v Latinskej Amerike a že možno v nejakej časti Paríža, tak akože to je veľmi vzdialené. A navyše to nie sú ani také veci zazvítené z toho nejakého politického hľadiska. Preto aj neviem, či bude celkom ochota na tom pustiť niečo, pretože z toho investičného plánu, lebo však poslanci sú videní najmä tak, že čo sa pozme, že v okolí čo sa fyzicky v tom okolí pozme, že tých obyvateľov urobí, pozme, tie investície, drobné chodníky a takéto veci. To, že ja som napríklad sem dnes prišiel, že sme tu boli 4, ja to pochybujem, že nejakým som boli či ocenil vo voľbách. Ale to, že sa urobí alebo zrekonštruuje povrch chodníka, niekde v nejakej časti, tak to ľudia vidia, podľa toho hodnotia, že áno, toto je dobrý poslanec. Čiže ako som teraz videl, že boli už, ako aj pán viceprimátor robil, vlastne druhé čítanie zhruba toho rozpočtu, tak laicky povedané. A proste ja videl som, ako je to všetko napäté. A ako sme sa museli byť o tých 55 tisíc eur na ten komunitný plán, ktorý naozaj akože sa robil a naozaj je dobre urobený, tak som trošku skeptický, či sa toto nejakým spôsobom podarí pohnúť dobre. Uvidím, no. Záleží na tom, že ako naozaj, aké argumenty budeme mať a že či to ukážeme nejakým spôsobom pohnúť. Bo keď pán viceprimátor hovoril o tom, že to chce nejaký PR, nejakú mediálnu, áno, to je proste fakt. Keď ste spomínali transparentné mesto v Martine, akože to pre pána primátora Hrnčiara, akože to sa niekoľkokrát oplatila tá investícia na tom PR a tak ďalej. Čiže proste poslanci potrebujú minimálne toto dostať do ruky, že vtedy by boli ochotní za to zahlasovať. Čiže neviem ako, akým spôsobom, akú okruhu vymyslieť na to, aby to bolo zároveň nejakým spôsobom dobre a predateľné a zároveň sa to urobilo dobre. Neviem, ako to vymyslieť. To, že sa to urobí dobre, o tom opravdu bude zvôbec nefokú. Je tu dosť veľa ľudí, ktorí si majú chuť sa zapojiť. Je tu dosť veľa ľudí, ktorí realizujú veľmi dobré aktivity, potrebujú na to vlastne vo väčšine prípadov priestor a isto minimálnu podporu. Koľko má Ružomberok obyvateľov? No, oficiálne je necelých 30 tisíc, ale moje odhad, že nejaká štvrtina tu nežije. Ja som z nich. Voličom koľko príde k voľbám? Primátora bolo nejakých 9 tisíc, koľko zdalo svoje hlasy. Čiže si predstavme, že sa sformuje skupina 3 tisíc ľudí v priebehu roka. A to už poslanci budú počúvať úplne bez akéhokoľvek problému. Otázka je, ako to je presadiť teraz, lebo teraz tých 3000 ľudí to nie je čas. Bola však nedávna taká skúsenosť, keď tu sedel Ríša Korgár, tak by vám bolo, ako tu bola petícia proti výstavu na Hrabove, tam bolo tých 3000 a to bolo. No, lokálny záujem, o tom je pochyb, ale 15 tisíc investičného záujmu boli oveľa menej ako lokálny záujem, ktorý sa presadzoval tam, ten musel byť veľmi silný. Ak ešte budete mať zajtra čas, tak